Konečne je tu jeseň a to okrem toho, že budeme mať v tomto období narodeniny, znamená aj to, že si poďme ostrihať a olúpiť dyňu. Poďme na to. Máme na to 5 pokusov, opäť je to ťažké, nemožné a náročné, ale my sa s tým skúsime popasovať. Poďme na to. Teraz začiatok, dobrý. Máme na to iba 5 pokusov. Nevadí, tento nám pokus nevinde. Dáme to ešte raz. Poďme druhý pokus a teraz to dáme. Poďme druhý pokus, ak sa mi to podarí, tak asi fakt vyskočím z vozíka. Poďme na to 5 pokusov, sústredenie. Výborný začiatok. Pokračujeme dobre. Ešte mám 3 ťahy. Dobre, poď. 2 ťahy, poď, pomaly. Výborne, to by som mohol dať na jeden šup. Poď, prosím. Čo? Fail? Tak toto mi ide asi ako bicyklovanie tejto hry.